Skôr ako pôjdeme ďalej, stojí za zmienku dôvod číslo 1, prečo naša spoločnosť existuje. Skladovanie a preprava sypkého materiálu si žiada špeciálne zariadenia. Hoci sa miesta ako tieto môžu nám v tomto odvetví zdať bežné, je to smutný fakt, že každý rok sú stovky pracovníkov zranené či zabité pri vstupe do takýchto priestorov. Keď budeme prechádzať nové postupy v tomto videu, je kľúčové, aby ste pochopili jedinečné riziká, ktorým budú vaše pracovné povinnosti vystavené, a aby ste sa chránili pred poškodením. Pneumat ponúka nástroje, ktoré eliminujú vstup do nebezpečných priestorov a nabádame vás kontaktovať nás s akýmikoľvek otázkami k bezpečnému vykonávaniu práce.